Mal by si sa zdúť aj ty za ten asist teraz. Že ty si chcel kill vlastne. Jak správny bažinač. Jak ťa to bažinač učil? Proste bažinač, ty kokot. Počkaj, tam je jablko určite. Tak si zober jablko. Nie je tam skurvený banán s hríbom. No ale... Sú tu Ale ľudské kosti. bytosti. Dobre, aj v tom meste oproti sú Počkaj. ľudia. Dom si... Kokot, už strieľajú po mne. Dobre dostal? Aj cool. Ja sa k nim snažím dostať takto pod ich mesto. Dobre, to je na piču toto. Dobre, ja si dám full damage, nech viem, ne? Dobre, jeden knock. Banánmi. A jeden dead. Tuto už nezabijem. No, už letí. Ale dostala damage len. Nepočítal som, že presne, že Dobre. koľko. Čo ti je, dobre. Ešte aj korunky mali, dúfam, boja. Iba jeden. A toto je čo? Neviem. Taká zbytočnosť. A ďalší... Nejaká všemocná zbytočnosť. Odvihni ma! Koko, ja mám 10 HP! 4, 2, Jebe kokot! ti na hlavu, kokot, Kokot pojebaný. som skoro vyschol na tvoju neprítomnosť. Čak ale kokot, keď oni si zase len tak prídu Priplichtia pozdraviť. kokoti. Však plichtivý, jak bažinač. To len bažinač sa dokáže priplichtiť za každých okolností. Povie ti, že nejde a nakoniec ide. Lebo proste on sa priplichtil. Nie, on ti povie, že nejde a potom ťa čaká na stanici. A vtedy ty ako normálne to akože, že on bol v piči z neho. A že jak si vedel, že ideme vtedy? O, pozeral som si snap mapu. Kroky. Jap. A to je Deadpool. A s rukavicami. Prosím! Ako ten Deadpool čo? Ten ani damage nedostal? Veď Nie, ja to som ho mo- skoro krekol. No, ako vidíš, tak nedostal, on to len skočil a nahitoval nás obidvoch a zabil nás. Čo ti je? To proste nepochopíš, to je... Takto sa má hrať táto sezóna, že sa proste priplichtíš do chrbta všetkým. Že najprv ideš, naznačíš, že zdrháš a potom sa vrátiš a dobiješ ich. To my sme takú stratégiu ešte neovládli. Ale by sa tam taký bol, že fakt bažina čas zapnutý v lobičku. A vyčkával. Bažinač.
No ale vieš, on to nezapne ani náznakom, on proste ti povie, že on sa na to necíti. Proste ja už neviem ako čo. To skôr sem dostanem východňara, čo proste dnes ide domov. Zajtra príde ty kokot ako bažinača. Proste jak pažináč. Jak to on dokáže? To musí byť normálne super schopnosť tento. Dobre, idem sem. To nemôže byť zdravé, to čo on robí. Čo tam Ale máš? to je fakt na psychiatru, no tam bude krabica s ovocím určite. Ne. To čo on robí fakt nemôže byť zdravé. Ja musím mať nejakú diagnózu. Určite niečo musí mať, lebo to není možné. Lebo aj dement je proste diagnóza. No je. Ale proste bažinač si neprizna nič. Vieš, ako on ti povie, že on je plne zdravý. On je lepší než ty, on tak povie. No. Že proste ty si pre neho zbytočný, že on ťa A je to nepotrebuje. jablko. Dá by sa nademičovala rýchlo. Ja som chcel pôvodne hľadať ovocie, že by som sa dohyloval ovocím, ale... Asi jebem na to, keď vidím tie kroky okolo mňa. Čo mi dáš? Mondru pumpu? Daj. Lepšie než nič a je tu korunka. To som nedostal damage. Na čo by si dostával damage? Dobre, tak to som myslel kokot. Tam je korunka dropnutá. Potrebujem ešte jedno jablko zjesť do piča, ja nemám. Lebo Vyskač padli len ešte raz. dve. Čo ti poviem? No ale čomu chám korunku? No je tam korunka, len strážujú magneto. Magneta mám pič. Ja som ho nechcel pušovať. No aha, a už šprintuje do piče. Už šiel v Tesle. Vidím. No ale tu je jablko. Dobre, on čo má ako? On je to pán magnetizmu, čo si čakal? On magneticky navádza tie strely. Na diaľku. Ty kokot, či ty si môžeš kúpiť špeciálny bundle s tým skinom, že ty dostaneš tie super schopnosti k nemu, či čo? Alebo jak to je? Hore. Dobre, tak nech mu tam je dobre. není. To je po piči. Aha, dobre. To je bot, dúfam, nejaký pojebaný. No jasné, že to je bot. A jablko len tak a 4 na zemi. Mohol tu na mňa zaútočiť botí the strongest. Je. No vidím, že niekto sa tu jebe rukavicami. A čo iné? Samozrejme. A čo iné si čakal? Vydrž.